Sú 2 hodiny ráno. Bábätko plače, dojčenie bolí a vy neviete, čo urobiť ako prvé. Práve v takých chvíľach potrebujete rýchlu, zrozumiteľnú a spoľahlivú pomoc. Mamila už viac ako 23 rokov stojí pri ženách a rodinách v období dojčenia. Na webe mamila.sk nájdete overené informácie, praktické návody, videoukážky dojčenia, fotografie, online poradňu zdarma a odpovede na tisíce otázok, ktoré rodičia riešia každý deň. Mamila však nie je len web. Podporujeme rodiny aj priamo v praxi. Školíme zdravotníkov v nemocniciach a ambulanciách, školíme ďalších odborníkov a vytvárame materiály, ktoré pomáhajú zlepšovať podporu dojčenia. Zmodernizovali sme web a spúšťame AI vyhľadávanie, ktoré pomôže rodičom rýchlejšie nájsť relevantnú odpoveď bez zavádzajúcich informácií. Pre mamilu je to platená služba, no chceme, aby pre ženy a rodiny zostala bezplatná. Preto spúšťame zbierku na Donio. Naším cieľom je 10 000 eur počas 3 mesiacov. Na web, AI vyhľadávanie a ďalšie bezplatné služby mamily. Ak môžete, podporte nás prosím finančným príspevkom. A ak teraz prispieť nemôžete, veľmi nám pomôže aj zdieľanie. Ďakujeme, že pomáhate udržať pomoc s dojčením dostupnú.